Na tejto mapke je 18 vôd, 18 rôznych spracovateľov, nie sú tam všetci, ale toto je to gro, ktoré kúpi na ten rok na tých 850 000 tón surovinárskeho mlieka. No a ako hospodárili, ak porovnáme pol roky 2014 a 2013, tak za rok 2013 a v tom roku minulého roku sme mali zisk 212 000 eur. Ten výsledok prvého pol roku je strata 1 160 eur. To je konštatovanie toho, ako sa nám darí alebo nedarí. A z pohľadu nákupu surového kráľovského mlieka, tak obdobie 9 mesiacov, ktoré bolo uzavreté, vychádza tak, že nákup mlieka bol o 10 205 tón za 9 mesiacov vyšší. A z hľadiska našich nákladov, alebo našich tržieb za mlieko, ten výsledok je taký, že za 9 mesiacov slovenský spracovateľský priemysel zaplatil 15 miliónov eur viacej, než to bolo v roku 2013. Takže toto je číslo, ktorým je výsledok za 9 mesiacov tohoto roku, s tým, že priemerná cena kumulovaná za toto obdobie porovnateľne zrástla o 2,5%. A vrátim sa teda k tej zásadnej veci, ktorú si myslím, že je veľmi načné sa nejakým spôsobom rozpracovať a dať do reálnych aktivít, pretože sme toho názoru, len toto nás môže odpútať do tej závislosti na trhu a ide o to, aby sme si možno rok nejaké ďalšie obdobie mohli tiež zúčtovať pozrieť všetky tie grafy, ako ten trh ide a skonštatovať, že náš sa to až tak nemusí týkať. A v princípe ide o to, že tá naša závislosť na tej fluktuácii trhu tu bude stále, pokiaľ zvládneme tých 850 000 tón. Náklad je viac, poviem prečo, bude doma nabudené, doma spracovania a hlavne doma zjedenie. Prečo som dal zátvorku a viac? Dnes je stav taký, že z tých 850 000 tón máme na domáci trh, domácej spotreby menej než polovicu. Čo sa týka hotových výrob. To znamená, že sú tu spracovatelia, ktorí majú svoju mieru väčšiu, menšiu exportu, ale v princípe tá štruktúra exportu je vo vysokej miere len v surovinách alebo polovinách. To znamená, odchádzajúca od surovinách. Vydaná hodnota sa vám sa vôbec. Čiže ak by sa zachovali jednotlivé exportné pozície jednotlivých mliekární aj v budúcnosti a zároveň by sa malo stať to, že náš podiel na domácej spotrebe by mal zásadným spôsobom zrásť. Výsledkom toho bude to, že objednávka na množstvo mlieka sa musí zvýšiť. Čiže ak zoberieme, že len polovicu z tej spotreby, ktorá nám dnes chýba, ktorá je v tých dovozných výrobkoch, nahradíme, tak len tá polovica vytvorí